si bola mladúčka, ako si predstavovala svoju budúcu rodinu? Hlavne som mala túžbu po dobrom mužovi, s ktorým by sme si rozumeli, ktorý by mal rovnaký zmysel života ako ja, akýsi rovnaký smer. To bola moja hlavná túžba. No a potom k manželstvu patria aj deti, tak som si myslela, že budeme mať rodinu. Koľko detí? Tak ja som si hovorila, že 3 je dobrý počet, maximálne 4 a manžel ten hovoril aj o 6, že on bol z väčšej rodiny ako ja, on má veľmi rád deti. Naplnil sa tento sen? Tak dnes môžem povedať, že áno, ale iným spôsobom. Iným spôsobom. Nemáme biologické deti a preto sme si vlastne 2 deti adoptovali. Kedy ste zistili, že nemôžete mať vaše deti? Či nemôžeme, to na 100% ešte nie je ako dané, ale tým, že sme nemali po 3-4 rokoch manželstva, tak sme si povedali, že nebudeme príliš dlho čakať, kým sa staneme pohodlnými a lenivými, že zatiaľ si teda zoberieme deti. Pre mnohé ženy je mať dieťa naozaj zmysel života. Keď sa im toto zrúti, tak sa im zrúti celý život. Takže ako si to prežívala ty? Ja som to nebrala až tak tragicky, keď sa pýtaš na emocionálnu stránku. Pre mňa mať deti nie je zmyslom života. Mať deti je dobrá vec, je to obohacujúce, je to správne mať deti, ale neprežívala som to tragicky, ako iné ženy. Viem, že iné ženy naozaj, jak hovoríš, strácajú zmysel života. U mňa to skôr bolo kladením otázok. Prečo? Ale postupne som dospela k tomu, že radšej sa treba pýtať, čo ďalej, čo s tým, na čo je to dobré. Ale samozrejme predstavovala som si rôznych ľudí. Sú ženy, ktoré chceli menej detí a zrazu majú veľa. Sú ľudia, čo chcú viac detí a nemajú vôbec, alebo len jedno. A vždy som sa zamýšľala, ako je to teda s ľudskou vôľou a s nejakým Božím plánom. Tak sú naše túžby naplňané? Nie sú. A takto som asi rozmýšľala. Ale boli aj slzy, samozrejme človek rôzne to prežíva, ale pre mňa oveľa väčšou tragédiou bolo, keď som dlho, alebo mne sa zdalo, že príliš dlho čakám na toho správneho partnera do 28 rokov. To sa mi zdalo oveľa ťažšie. A potom, keď som ho našla, ja som sa cítila veľmi naplnená. Pre mňa to neznamenalo rozhodne zrútenie sveta. Ale čo mi pomohlo, bolo, to už som počula na viacerých miestach, že netreba zostať vo vlastnom kruhu a točiť sa okolo svojich problémov, lebo to človeka ubije. A práve v tomto období som si uvedomila, že treba si pomáhať iným ľuďom. A videla som, že je veľa potrieb a núdze u žien, že každý má aj väčšie problémy. A vtedy vlastne, nebol to môj nápad, prišli za mnou 3 ľudia v jeden týždeň a navrhli mi, či by som nezaplnila v mediálnom svete dieru a nerobila časopis pre ženy, ktorý by bol bez bulváru. A toto bolo vlastne akési také nové naplnenie mojich dní. Nie, že by sme boli predtým nešťastní, my sme sa veľa angažovali a pomáhali s manželom všelikomu, ale zrazu som videla nejaké poslanie, že som začala robiť časopis pre ženy. A to mi dosť pomohlo vyrovnávať sa so situáciou. Kto prišiel prvý s nápadom na adopciu? Manžel prišiel a ja som povedala, že ešte potrebujem čas a vo mne to asi tak rok približne dozrievalo. A on ma nechal, on mi dal slobodu, ja som prišla, už som pripravená, môžeme ísť do toho a začali sme vybavovať papiere. No, to nebolo takéto jednoduché, tak ako tá príprava vyzerala. Čo si začala robiť? No, príprava je v tom, že sa človek prihlási na úrad práce, sociálnych vecí, rodiny a tam dostane inštrukcie, aké administratívne kroky má urobiť a potom sme išli do občianskeho združenia Návrat, ktoré nás zavolalo na kurz, ktorý trvá isté obdobie, istých pár hodín, končí psychologickým testom, posudkom a tak ďalej. Ale navštevovali sme aj iné náhradné rodiny, pretože zažiť to v praxi, to je najlepšie. Lebo nedostatok poznania vždy v nás vyvoláva strach a my máme dostatok priateľov, buď sú profi rodičia, alebo adoptívni, pestúnsky. A videli sme ich reálny život a bolo to veľmi pekné a úspešné. Najviac si spomínam na jednu rodinku, dnes už majú 3 deti. Ich slová pre mňa znamenali naozaj nasmerovanie. Oni mi napríklad povedali, že nemáme ísť nad svoje limity, že napríklad, keď naša láska siaha naozaj len po biele deti, slovenské etnikum, takže nemáme ísť nad to, lebo zničíme napríklad seba aj celé okolie. Potom nám povedali také fakty o Rómoch, že vlastne mnohé sú spoločenské predsudky, klišé, ale že čo je vlastne pravda o temperamente, emocionalite, zameranosti na ľudí.
A vlastne ja som si vtedy klakla večer po tejto návšteve a hovorím, Pane Ježišu, ja sa za to hanbím, ale moja láska siaha len po bielých ľudí. Ak chceš niečo s tým sprav. A my sme s mojím mužom zažili niečo veľmi zvláštne, priam zázračné. V ten jeden večer akoby istý meč zo mňa niečo odrezal. A v tú chvíľu, jak lusknutím prstov, som cítila, že ja som schopná si zobrať aj rómske dieťa. A vtedy sme už vedeli, keď si do papierov, do žiadosti napíšeme, že bez ohľadu na pohlavie, rasu, farbu pletia, etnika, že už nám budú ponúkať len rómske deti. Ale boli sme s tým absolútne uzrozumení. Keď si bola v tom procese adopcie a už ste, dajme tomu, napísali tie papiere, ako sa také dieťa vyberá? Čo si predstavovala? Podľa čoho si ho vyberala? No, to bola pre mňa otázka, ktorú si napríklad nekladol môj muž. A ja som riešila otázku, že Bože, keď je 6 000, alebo neviem, či momentálne 7 000 detí v domovoch, ako spoznám to naše? Tak zase sme si klakli a pýtali sme Boha o radu. A ja som mala taký obraz pred očami, ako niekedy Boh ku mne hovorí. A videla som chlapčenské, vyhúkané oči. To si videla kde? Vo svojej predstavivosti. To nebolo fyzicky, to bolo proste taký, keby mi prebehol obraz v mysli. Tak ako myšlienky si vizuálne predstavujeme, film, spomienky na film alebo tak. A ja som videla tmavé, chlapčenské, vyhúkané oči. Vyhúkané ako ustrašené? Nie, to znamená, že také ako prekvapené, ako vyoraná myš, keď sa hovorí. A ja som to povedala môjmu mužovi, aj som si to zapísala. A potom naozaj, keď nám občianske združenie Návrat nás pozvalo na stretnutie, že tu majú agendu o 2 rómskych chlapcoch, ktorí sú právne voľní, sú nachystaní na adopciu a jeden z nich mal tieto oči. Ja hovorím manželovi Tomášovi, pozri sa, to sú tie oči. A potom, keď sme už prišli do detského domova, ja som sa roztriasla na celom tele a ja hovorím, Tomi, moja intuícia ma ešte nesklamala. Ja môžem sa mýliť, ale ja si myslím, že my si ideme pozrieť nášho syna. A potom, keď on tej zamestnankyne detského domova sedel na kolenách a ja som ho videla, tak vypleštil na mňa tie svoje tmavé, vyhúkané očká a ja som vedela, že tohto chlapca si berieme. Samozrejme, ten proces trval ešte 2,5 mesiaca, čo je zasa úplne iná príhoda našich súdov a úradov. To bolo najstresujúcejšie obdobie, keď už viete, ktoré dieťa chcete a nemôžete si ho zobrať, lebo, a 3 bodky, to bolo veľmi ťažké, ale ja viem, že mňa Boh takto viedol a dnes, keď je už u nás takmer 4 roky, tak môžem povedať, že k nám úžasne pasuje. Temperamentom, povahou a to všetko ostatné je už vývoj a už napodobňuje mňa, moje nedostatky, limity, to už má skopírované dokonale. Čo pribudlo do vašej rodiny práve tou adopciou? Vy sa môžete na niečo tešiť, ale keď to reálne nastane, tak je to šok. Lebo ja som bola aktívna žena, ktorá robila časopis, učila jazyky a zrazu som zostala doma a s pocitom, že ale toto je neznáme dieťa, 12-mesačné. A čo ja s ním teraz? Šok. Ale už teraz vidím, že sme si na seba zvykli, veľa času do seba vzájomne investovali. Už je tu kopec radosti. Ja vidím, aký je on inteligentný. Nám nikdy nešlo o to, aby sme mali intelektovo zdatné deti, aby boli inžinieri, lekári. My sme chceli vychovať vždy charakterného, slobodného, čestného človeka. Ale dostali sme bonus k tomu všetkému, že Adamko je veľmi bystré dieťa, veľmi inteligentný a pekný. Vyslovene si pýtal súrodenca, sestričku a ja si hovorím, že no neurobím mu to, že budem taký sebec a budem mať jedináčika, tí to majú smutnejšie v živote. Bola som vyťažená aj naplnená Adamkom, aj mne, aby to možno aj stačilo, ale kvôli nemu sme sa rozhodli, že dovedieme mu súrodenca. A my sme cez víkend vymysleli pre neznáme dieťa meno. Ešte sme ho nevideli, nepoznali sme jeho príbeh a keď sme už prišli za ním do pôrodnice, tak už sme mu priniesli meno Timotej. My sme už vopred boli rozhodnutí, že si ho berieme, lebo myslím, že prebehla istá komunikácia medzi nami a Bohom. Aj sme si ho zobrali, však čo už môžete na 13-dňovom dieťati vidieť škaredé? Neexistuje.
Sú naozaj veľmi rôzne predsudky. Ako ty vidíš tieto deti, keď už máš s nimi osobnú skúsenosť? Normálne ako všetky ostatné. Ja neviem, čo to je rómske dieťa. Oni sú normálni, sú rovnakí. Vedia sa tešiť, plakať, jedovať, jedia, kakajú, spia. Proste sú úplne normálni, hrajú sa. A ja verím, že je medzi nimi veľmi veľa potenciálu, že strašne veľa robí prostredie, kde sa pohybujú a kto do nich investuje. Čas, schopnosti, rozvoj. Oni sú úžasne rozvíjateľné ako všetci iní. A nemyslím si, že Boh pod slnkom stvoril niektorý národ menej inteligentnejší ako iný. To mi ani logicky nevychádza, aj keď to ľudia môžu nazvať prírodou, vývinom. No to nie je možné, aby jeden národ bol blbší ako druhý. To prečo, ktoré si kládla v tom procese, keď si nevedela teda prečo nemôžete mať svoje vlastné, už máš tu odpoveď? Čiastočne. Myslím si, že na otázku, prečo v živote často nedostávame odpoveď. Neviem, len viem, že by som nemenila s nikým. Že nevrátila by som to späť a nechcem žiť príbeh nikoho iného. Ja som spokojná s mojím životom a uvedomujem si, keď porovnám svoj život a život detí, čo sú v domovoch, my sme dostali s mužom všetko. My sme dostali rodinu, zázemie, peniaze, vzdelanie, všetko. Okrem detí. A tie deti čo majú? Aké majú oni vzťahy? Ako oni majú šancu na svetlú budúcnosť? Kto ich zabezpečí? Ku komu sa vrátia? Čiže človeku sa rozšíri obzor. Ja proste teraz sa stretávam, mám novú komunitu priateľov, ľudí, stretávam sa práve s náhradnými rodinami, sledujem tie problémy. Myslím, že sa mi otvorilo srdce. Už napríklad pri Týmkovi, pri druhom dieťati, som nepotrebovala zjavenie od Boha. Ja som už bola oveľa slobodnejšia a otvorenejšia vziať si akékoľvek dieťa. Ja viem, že aj tá naša bolesť môže byť zrodom šťastia pre niekoho iného. A niekedy pochybujem, či som dobrá matka. Neviem, či ja som šťastie pre moje deti. Myslím si, že šťastie treba hľadať inde. Ale že ide sa ďalej. Čo získali tieto deti tým, že sú v tvojej rodine? Húha, rozhodne si nemyslíme, že my sme nejakí záchrancovia. To určite nie. Dali sme im jedine šancu, dali sme im príležitosť vyrastať v rodine. A keď budú dospelí, môžu si vybrať cestu, ktorú chcú.